Striháme tu, natáčame, učíme sa pracovať s videom, s filmom, aj s fotkou. Učili sme sa veľkosti záberov, ako máme formulovať film za sebou, aby dával zmysel, teda zábery. Najviac sa mi asi páčilo, keď sme strihali. Strihanie ma asi najviac páči, len vtedy sa mi nepáči, keď nesedia za sebou zábery a treba to pasovať, vtedy trošku chytám nervy pri tom. Očakával som, že tu budeme robiť s foťákom, točiť alebo fotiť, že sa budeme učiť spracovať ten film a narábať s ním, upravovať ho nejako. Bolo to niečo nové v Zuške, chcel som to vyskúšať a myslel som si, že ma to bude baviť, ale ma to baví. No, baví ma tu, že strihať ma baví celkom, len vtedy, keď striham to, čo chcem, vtedy ma to baví, ale keď striham to, čo nechcem, to ma nebaví. No film som si myslel, kým som nechodila na tento krúžok, že to iba postavíš kameru a máš celý film. Ale keď som prišiel sem, tak som zistil, že to není také ľahké, ako som si myslel. To, že mňa na tom videu baví točenie a také už prípravky, osvetľovanie a také, ale potom už keď mám strihať, tak to ma už nebaví. No, bolo to niečo nové na tejto Zuške a som bol zvedavý, čo sa tu robí. No, rád robím titulky v Premiere Pro, alebo stojím a hrám za kamerou. No, podľa mňa film by mohol byť trochu vtipný a film pre mňa znamená to, keď je niečo natočené kamerou a môžem si to pozrieť. Ako cez voľný čas. No, rodičia mi povedali, že na Zuške je taký krúžok, ktorý sa týka počítačov, ktoré ma veľmi doma zaujímali. No, tak som sa potom prihlásil, že niečo vyskúšam nové a ako som to začal baviť. Najviacej sa mi páči, keď som za kamerou, kamerujem a nikto sa na mňa nedíva. No, najradšej kamerujem hrané filmy, kde máme napísaný scenár a tak. No a tam sú všetky veci vymyslené a nič nemusím zachytávať realisticky. Pre mňa znamená ako jeden úsek, ako veľa záberov po sebe s rovnakou pointou a mal by byť ako taký, že aby sa pri ňom človek nenudil. Taký zábavný, buď zábavný, alebo taký aj strašidelný niekedy.